Milé mamičky, dovolte mi, aby som vás privítal pri príležitosti Dňa Matiek. Mama, také jednoduché, ale najúvozručnejšie slovo. Slovo, ktoré sa prevažná väčšina z nás naučila vyslovať ako prvé. Slovo, ktoré bolo už toľkokrát dospievané v poézii, či zmožnené v umení podobe vlasti alebo malby. No najčastejšie sa pri vyslovení slova mama vynorí z našich mysliach tá naša mama. Žena, ktorá nás prevádzala životom od nášho počatia. Žena, ktorá je trpezlivá, chápavá, milá a obetavá. Ktorá nám od malička ofúkava naše bolesti. Ktorá sa teší našich úspechov. Ktorá sa trápi pre naše starosti. A predsa sa nedá povedať, že týmto krásnym slovom môže byť označená každá žena. Veď toľko je takých, ktoré majú deti a nevedia alebo nechcú byť matkou. A koľkým ženám na svete príroda zobrala nádej stať sa matkou, hoci ich srdce je naplnené veľkou láskou a citom. Preto je na mieste otázka, čo vlastne ženu robí matkou? Je to len to, že daruje dieťaťu život? Aj keď tento fakt je nádherný a neoceniteľný, skutočná matka sa z každej ženy stáva vtedy, keď dieťa rastie v jej duši. Nie iba jej pokoju. Aj keď dnešná uponáhľaná doba akoby ukrajovala materinské lásky, dbajte o to, aby ste mali srdcia pre vaše deti vždy otvorené. Milé mamičky, ku každému sviatku neodmysliteľne patrí kytica. Ale vaše deti dnes pre vás tvorili kyticu z piesní, básní a hier. Nech vyjadrením vďaky za vašu lásku, starostlivosť a obetavosť. Prajem vám, aby ste zo svojich detí mali vždy radosť. Ak sa o vašich očiach niekedy kvôli ním objaví slzy, nech si to slzy šťastie. Prajem vám príjemný zážitok dnešného stretnutia.
rodina. Čo je to ideálna rodina? Otec, mama, dieťa a s tým sa sága rodu začína. Teraz, keď sa mladí nehrnú pred oltár, sobášny list, to je vraj len inventár. Papier už na lásku netreba, hlavne, že je na dovolenku a na chleba. Keď nie je sobášov, nie je ani rozvodov. Mladí sa po rokoch ranenia rozídu len tak náhodou. Ak je už dieťa na ceste, nebude prekážať mladej neveste, možno, až príde druhé snáď, bude sa mama s deťmi vydávať. Rodičia darmo čakajú na oznámenie svadobné, mladí hneď vyletia, však u susedov je to tiež podobné. Bývalo dobrým a pekným zvykom osloviť svokru mama. Teraz nevie svokra, ako neveste hovoriť má, či menom a či nevesta moja, len niečo neskaziť, matky sa boja. A keď sa šťastlivo dieťa narodí, meno má moderné, aj cez 3 národy. Mená sú od výmyslu sveta, seriálové meno len tak lieta. Janko a Marienka v rozprávkach iba sú. Čože si také nemoderné meno ponesú? Mama má priezvisko iné, dieťa je na otca napísané. Niekedy ani to nepomôže, veď odísť zo vzťahu sa ľahko môže. Pravda je, že ani tí vydaté, či tí ženatí sa v manželstve nezdržujú, pokiaľ na to svoj dôvod majú. Želáme si všetci svorne, nech manželstvá sú len vzorné, tiež vzťahy partnerské sú viac než priateľské, nech rodina, základ života, len samým šťastím a láskou prekvitá.